takže teraz som sa už odsúdil, dáme pánové. Môžete pozrieť vnútri. Poď, táto. Takže už si ju našiel. Áno. Tam. OK, poď. Pozrite. Pozri ďalší, pozri. GTR-ko. To je tu sám. Poď. A to kde je? Tam je aj tá nová Supra. A som chcel si vytunovať auto. Čo? A som chcel si vytunovať auto. Tam je ďalšie GTR-ko. Ďalšie vedľa neho. Poďme rýchlo tam je GTR-ko. Nechceme motorky nikto na auta. Takže motorky to dajú na nič. Supra. Tam majú Supra pohár. Tam je GTR-ko. Kamoši, pozrite. Iba takto. A to co? Takhle chceš? Odpadne. Počkaj, ja... Ne. Poď. To sú teda poudia. Poďte nám to otvoriť, že jak to vyzerá znútra, že... Chcete vidieť ako vevnitř kabinu? No, že otvoriť. Idem za tebou. Ja idem za tebou. On tie auta upravuje, výpočty, on má všetky. No poď sa pozrieť, no. Ja tam nesledejte. No nemôžeš tam asi sadať, dobre? No, pozri sa dnu, tu máš ručnú. Tam máš start, stop. To je karbonové. Tu máš tie pádla, čo máš na volante, vidíš? Skús volant. 1000 koní. Fakt, GTR-ka sú perfektné. Ďakujeme krásne. Pozor do chvíľu. A tu je Venom. 1500 koní, tu Venom, pozri. GTR. Pak Vyžehlina Faramová, jestli chceš. Strašně totiž vypadá jako tak agresivně a dám tam, když si to lesenu. Môžeme ďalšie GTR-ka ešte pozrieť, hej? To je samé GTR-ka. Samé GTR-ka veľa, že?
čo je? Čo? Môže sa to svetlo púkaj. Púkal. Sú boxy, poď do boxov, poď. Tu nám objaví tie auta, keď zastaví, vymení kolesa. Vidíš? Aha. Ujo vymení kolesa. Všetko pozrie na aute, natankuje a tak. Dobrý. Všetko tu majú. Bíhák. Poďme, dávaj. Dávaj. To je čínske. Áno, MGčko. Čo to je za auto vôbec? Neviem, či tam je. Bavorák. Akože všetko prešli. Ja neviem, však ešte ideme hore na tribúnu, tam. Čo to boli? Mňa až boli peta už. Budeš sám. Čo je? Tam ideme? Poďme a tam pozeráme na auta alebo na motorky. Na auta. Bola zájem, lebo táto bola za 4 vek. Ďakujem. A ja nechcem, aby tam chodili Hyundai. Čo? Ja nechcem, aby tam bol Hyundai. Hyundai. Aha. Aha. Motorky. A kde si pôjdeme za to? Tu hore ideme, hej? Ideme sa aj z tribúny, dobre? Aha. Opäť našich juniorov Janko Špaček a Samuel Bodoš. Poď táto. Janko má 6 rokov. Pozri. Detičky. To boli detičky. Detičky malinké, no. Čo to aj? Tu aj deti. No. Teraz idú veľké motorky. Veľká, tu hýbaš skúšané, alebo tu hráme iba závody? Ako? Tu skúšajú, alebo hrajú závody? Majú závody. A detičky tiež? No. Ale na motorke. Musíš na motorku. Na motorke neviem. A keď si pôjdeme sa? Pozri tam. Čo sme videli na tom videu, to je tam. Píšta má síce o niečo silnejšiu mašinu, ale vraj ľúbi si Rubin a jeho váha je troška väčšia. Takže trieda M4 pre Píštu, to je Prah Hlava a potom tiež trieda M3, dvakrát Svatý Raduša.
Ideme ďalej, tam kde lišty sú? Áno. Tak poďme. Poď. Samozrejme, máme tu tak ako aj iné ročníky profesionálnu časomieru zo susedného Maďarska a tieto informácie si viete pozrieť vy sami. Tak som chcel, aby som sadol, chcel ísť ďalej. Ja to nemalo kde sadnúť. Čo? Ja som nemalo kde sadnúť. Čo hovoríš na tej GT-ka tam? To čo bolo? Koľko tam bolo GT Nissanov, ne? Aha. Jaké bomby si videl dneska? Aj Ale starú smutnú máš. to dneska nejdeme preč. MK4. Ale to teda ešte nejdeme preč. Ešte nejdeme. No. Super. Kamoši. Ešte nejdeme. Ojojojoj. Tam driftujú, pozri, zadu, tam. Áno, áno. Tam sa jak ide. Tu je tá Silvia, čo ju máš? Vidíš? Hej. Ideme tam aj my, ne? Áno. Tak poďme. A je to dole. Čakaj ma. Taká. Chyba máme aj tričko. Ale tu sa nemá ísť asi. Ideme tu Silviu pozrieť. Kto ti ju ukáže. Nie. Dobre. Tak to je tá, čo tam bola. Aha, čo je tá? To je, čo ju tunovali. Aj teraz som tak robil štát. Sa pozrieť tu. 4 a vlastne 5. Pozri, tu má tú kapotu, čo aj ty robíš, vidíš? Aha, čo ja tam dávam také tie čiary. Pozri tento bavorák, čo došiel, pozri. Poď tu. Mazda RX-8. RX-8 Mazda, To pozri. je Mazda RX-8. Vidíš, tam má nasávať, vidíš? Není nasávač, to je turbo. Aha, to má chladenie turba? To je turbo. Áno. Počkaj, on nemá svetla. On nemá svetla. Tak toto nie sme, ne? Povedz.